Dňa 2. augusta sa uskutočnil pamätný deň rómskeho holokaustu, pri príležitosti ktorého sa už po 19. krát konala slávnostná spomienka pri pamätníku rómskeho holokaustu v Dunajskej Strede, postavenom v roku 2006. Na podujatí, ktorého súčasťou bolo aj položenie vencov, si pripomenuli 3000 Rómov zavraždených v cigánskom koncentračnom tábore Osvienčim 2. augusta 1944 pri príležitosti 80. výročia. Presný počet všetkých obetí rómskeho pôvodu počas druhej svetovej vojny nie je známy. Podľa niektorých zdrojov sa toto číslo môže pohybovať od 300 do 500 tisíc a podľa iných údajov to môže byť aj viac ako 1 milión. Jozef Ravast, vedúci Inštitúcie pre romologický výskum, metodiku a praktickú aplikáciu, organizátor podujatia, upozornil na to, že nesmieme zabúdať na hrôzy vojny a veľké utrpenie Rómov počas tohto obdobia. Primátor Zoltán Hájoš pripomenul účastníkom podujatia, že skupiny ľudí boli v histórii mnohokrát prenasledované pre svoju kmeňovú, náboženskú či národnostnú príslušnosť. Aby sa to už neopakovalo, je veľmi dôležitý sociálny zmier, spolupráca medzi komunitami, vzájomný rešpekt a výchova mladých ľudí. Hlavným rečníkom spomienky bol Eduard Čonka, riaditeľ odboru regionálnej koordinácie na úrade splnomocnenkyne vlády Slovenskej republiky pre rómske komunity. Keby Hitler vyhral vojnu, dnes by Rómovia ako národ neexistovali. Mnohí si povedia, je to za nami, no nevraživosť ostala. Má nové formy a udalosti, na celom svete nám ukazujú, ako rýchlo sa dá sklznúť od slov až k vyvražďovaniu. Medzi populizmom a extrémizmom je tenká hranica, ktorá sa ľahko prekračuje. Preto musí byť naše posolstvo také jasné, ako sa len dá. Extrémizmus a šíriacu sa neznášanlivosť zastavíme len tak, že postavíme zlepšenie Rómov v spoločnosti.